Cestovná kancelária Avantitours je špecialistom na cyklozájazdy v rámci celej Európy. Vlastnými prívesmi zabezpečíme prepravu bicyklov na vybrané miesto pobytu. Ponúkame možnosti ubytovania v apartmánoch, mobilných domoch alebo hoteloch. Záleží len od krajiny, ktorú s nami navštívite. Staráme sa o stravovanie klientov priamo na mieste a pripravujeme im domácu kuchyňu. Po raňajkách pre vaše pohodlie na výletoch pripravíme obedové balíčky, aby ste do večera nevyhladli. Na večeru varíme polievku, hlavné jedlo a dostanete aj dezert. Poskytneme vám mapy s cyklotrasami v okolí, ktoré môžete absolvovať individuálne alebo so skupinou, ktorej je aj sprievodca. Na požiadanie vieme pripraviť a zorganizovať cyklozájazdy do akejkoľvek destinácie. Popri tom ponúkame letné dovolenky a poznávacie zájazdy od všetkých najznámejších cestovných kancelárií. Počas zimnej sezóny naša ponuka zahŕňa predaj lyžovačiek za najlepšie ceny v najznámejších talianskych, francúzskych a rakúskych lyžiarskych strediskách. Cestovná kancelária Avantitours, to sú cyklozájazdy a lyžovačky za najlepšie ceny. Avantitours, Dúbravcová 3 03601 Martin.